Obieca wieczór, aj tych i stać zaspać. Tu przyjścio sabencja może stać. Zrazu ożył wszelki na chwilę, a spocznie sa chcą i zgrać. Ożywa papuczka, rozprawa kuchyńskie príbehy. Na stole tancuje lyżyczka, jest rozwój czystuczka, noc je mladučka. Príbehy nám povedia kuchyńskie zlatíčka. Maliarská škatuľa a papierová reťaz. To nie je fér. To nie je skrátka fér. Včera večer vypadol prúd a Kevin si nemohol umyť zuby. Ale... Prepáčte, Kevin potrebuje našu pomoc. Prečo? Čo sa stalo? Zajtra je v jeho škole deň otvorených dverí a Kevin mal priniesť výzdobu, lenže keď vypadol prúd, jeho mama ju nemohla pripraviť. Potom v posteli plakal, kým nezaspal. Dobre, veľké stretnutie v obývačke. Je každému všetko jasné? Do 7 ráno musí byť tá výzdoba hotová. Baterka, choď zavolať nožnice. Štetec a zubná kefka, začnite maľovať plagát. A my traja vyrobíme papierovú reťaz. Najprv ty, malá utierka, poskladaj tento papier ako harmoniku. Ako harmoniku? To je ľahké. Tak. Nakreslíme tam more a lode, to sa páči každému. Prepáčte, prišiel som narýchlo, nemal som čas ani vyschnúť. To mám šťastie, bez vody by som s vodovkami maľovať nemohol. Táto modrá sa hodí na more. Haló, nožnice, stávajte. Potrebuje niekto naše služby? Áno, nasledujte ma, dobre? Ale držte si prosím odstup, nezahryznite sa do mňa. Tak toto je pre nás práca ako vystrihnutá. Obstriháte nám tých papierových panákov? S radosťou, kedykoľvek. Hotovo. Ďakujem. Poď mi pomôcť, malá utierka. Ne? Paráda! Nádherné! Ešte pár drobností a budeme hotoví. Ak dovolíte, vrátime sa do zásuvky. Veľa šťastia. Ďakujeme za pomoc, nožnice. Štetec, teraz to kazíš. Nemôžeš spraviť nebo aj more takou istou farbou. Čo? Nejaký problém? Áno, potrebujeme tvoju radu, ceruzka. Rada, o čo ide? Teraz by malo byť more do zelená. Nemôže mať takú istú farbu, ako má nebo. To sa hravo vyrieši. Stačí do modrej pridať trochu žltej. Žltej? Kto kedy počul o žltom mori, keď tak zelenom? Neboj sa, keď sa zamieša modrá farba so žltou, vznikne zelená. No! Čo povieš? Nie je tá reťaz krásna? Je, máme štyroch priateľov. Čo keby sme sa s nimi na chvíľu zahrali krásku modroku? Jasné! Kráska modroka, nesedávaj u potoka. Kráska modroka, nesedávaj. Malá utierka, strašne sa mi z toho točí hlava. Čo si urobila? Roztrhla si nám priateľov. Nemohla som tomu zabrániť. Všetko sa so mnou točí. Poďme sa pozrieť na papierovú reťaz. Čo? O, malá ceruzka sem ide. Čo teraz? Neuveriteľné, malá ceruzka. Tento panák je ako malá utierka. A ja si to myslím. Nezdá sa ti tá podoba s malou utierkou šokujúca, malá lyžička? No, vy nezbedníčky. Reťaz ste roztrhali? To je moja vina. Točili sme sa, až kým sa mi nezatočila hlava. Treba zavolať lepiacu pásku. Tá dá reťaz dokopy. Tak čo? Dokážeš ju opraviť? A výzdoba pre Kevina je hotová. Ale teraz musíme toto všetko odložiť na poriadok. 7 hodín, všetci na miesta! Prosím ťa, poriadne ma vyšúchaj, pani Špongia. Mami, ďakujem. Tu je tá najkrajšia výzdoba na svete.
slovenské znenie pre ťuky vyrobila spoločnosť Finikin SRO 2015.